Margaretka je mimovládne nepolitické združenie starajúce sa o rozvoj zdravotne a telesne postihnutých detí a ich rodín s celoslovenskou pôsobnosťou. Margaretka bola založená v roku 2003 rodičmi zdravotne ťažko postihnutých detí. Sídlo má v Banskej Štiavnici. K dnešnému dňu eviduje 37 rodín, čo je asi 150 členov. Poslaním občianskeho združenia je zoskupovať telesne postihnuté deti a ich rodiny. Organizujeme športové, kultúrne a benefičné podujatia. Aktívne sa podieľame pri rehabilitačno-rekondičných pobytoch pre rodiny so zdravotne a telesne postihnutým členom. Ako sa ti tu cvičí? Dobre. Čo všetko tu robíte? Futbal sa hráme, cvičíme, k moru chodívame. Ktoré z týchto aktivít sú pre Margaretku prioritné? Okrem spoločenských stretnutí sociálneho poradenstva je naša priorita odborná rehabilitácia pre deti s diagnózou detská mozgová obrna a Downov syndrom. Následne, keď sa denne cvičí s týmito deťmi, tak vyvrcholí to v júni rehabilitačným pobytom v Grécku, ktorý sprevádza odborný lekársky dozor a naša pani fyzioterapeutka, ktorá cvičí celoročne s týmito deťmi. Rehabilitáciu prevádza rehabilitačný pracovník, ktorý má certifikát na Vojtovú techniku. Čo je to Vojtová metóda? Vojtová metóda je metóda, pri ktorej dieťatko sa snažíme aktivovať, čiže aktivujeme jednotlivé svalové skupiny cez reflexné body. Pre koho je určená Vojtová metóda? Vojtová metóda bola pôvodne určená pre deti s detskou mozgovou obrnou, no neskôr sa zistilo, že je vhodná aj pre deti, ktoré majú rôzne svalové disbalancie, čiže nerovnosti, a pre deti, čo majú skoliózy, deti po úrazoch, hlavne po úrazoch mozgu. No a zároveň aj pre dospelých po mozgových príhodách a tiež po úrazoch. Chcem zdôrazniť, že rodič, ktorý sa zacvičí na Vojtovú techniku, môže cvičiť denne v klubovni na rehabilitačnom stole, alebo môže využívať ďalšie priestory ako posilňovňa a priestory pre Bobatov koncept a jogové cvičenia, ktoré sú k dispozícii celodenne a takisto bezplatne. Kedy a kam môžu prísť rodičia so svojimi deťmi cvičiť? Cvičenie organizujeme každú sobotu od 8. do 14. hodiny v klubovni Margaretka na sídlisku Drieňova v Banskej Štiavnici. Je to v areáli materskej školy na Bratskej 9. A prečo si tak vyvádzal pri tom cvičení? Až sem sme ťa počuli. Lebo sa mi chcel. A bolelo ťa to? Nie. Len tak sa ti chcelo kričať, tak si zakričal, čo? No.